Odhaľovanie mýtov o zdraví, časť 1. Ak ma nič nebolí a necítim sa byť chorý, tak nemusím riešiť svoju imunitu. Fakt alebo mýtus? Poďme si to vysvetliť. Počas nášho života v dôsledku chorôb, ktoré prekonávame, sa v našom organizme ukladajú vírusy v rôznych orgánoch. Napríklad, keď raz máte herpes, tak vírus, ktorý ho spôsobuje, zostáva v organizme už do konca života. Nahromadená vírusová nálož v tele však dokáže spôsobiť oveľa závažnejšie problémy ako len herpes. Ak človek pravidelne neposilňuje svoju imunitu, vírusy tak majú priaznivé prostredie na množenie sa. Môžu tak napadnúť aj životu dôležité orgány, ako sú kĺby alebo nervový systém. Aby sme tomu predišli, mali by sme zámerne posilňovať svoju imunitu každý deň. Pomáha tomu zdravá strava, pohyb na čerstvom vzduchu, no často to nestačí a je potrebné telu dopomôcť. Ideálnym výživovým doplnkom na posilnenie imunity je kozie kolostrum, ktorému sa dokonca hovorí aj biologické zlato. Obsahuje obrovskú nálož vitamínov, protilátok, antioxidantov. Preto každému, kto sa chce vyhnúť závažným chronickým ochoreniam spôsobených nahromadenou vírusovou náložou, odporúčame užívať 1 tabletu kozieho kolostra denne. Je dobré budovať imunitu už od mladého veku a preto Eden Pharma ponúka aj kozie kolostrum junior.